Čaute, tu je Goro. Vítajte u vlogu číslo 3. 3. 3. 3. 3. 3. Číslo 3. V dnešnom vlogu bude trochu zvláštny. V tomto vlogu bude aj môj brat, mladší. Nič nepovieš? Poviem, čaute. Hlasnejšie. Čaute! Máčo. A počkajte, bude tak lepšie. Počkajte. Nebo svetlo, aby ste mali lepšie. Tak by to malo asi byť lepšie, možno. No. Dnešok je dobrý, lebo... No nie, dnešok je dobrý. Zajtra mi príde tričko Gogomen TV. Príde a zajtra. No však zajtra. Si povedal piatok. No však to je zajtra, piatok. Nie, piatok je štvrtok. Magoe! No. Jak už som hovoril, v tomto vlogu budeme natáčať aj hry na plejko. Bože! Takže Je tam neplejko. v tomto vlogu uvidíte hry na plejko. Malo by to byť asi nejaké Dead Racing alebo Red Dead, nejaká taká hra. Far Cry som už prešiel, a som to nechce teraz hrať. Vasa. Tak, to je jasne, vo Far Cry som zabil Vasa. Ale to bolo to, To nebolo ťažké. bolo to, že tam chodili. Je to som, no tá, a chcel som vám povedať, už v tomto vlogu budem to natáčať, to som vás povedal. Ale neviem, musím zistiť, či bude to dobre vyzerať v kamere. A keď hej, to začnem kamerovať. Tak, v dnešnom vlogu sa lúčim.